Základná škola Sídlisko 2 vo Vranove nad Topľou oslávila v týchto dňoch 40 rokov svojej existencie. Pri tejto príležitosti pripravila škola pre mnohých vzácnych hostí slávnostný program s názvom Cesta životom. Kroky predstaviteľov mesta a mestských organizácií, terajších aj bývalých zamestnancov školy, žiakov, rodičov a všetkých priateľov školy sa 8. júna náhlili do Domu kultúry vo Vranove nad Topľou, kde ich čakal bohatý kultúrny program. Hneď v úvode sa diváci mali možnosť vďaka videoprojekcii oboznámiť s históriou školy. Kultúrno-zábavný program, v ktorom sa plynule odohrávali obrazy charakterizujúce jednotlivé 10-ročia zo života školy, moderovala známa dvojica včielka Maja a Vilko. Na scéne sa postupne striedali vydarené čísla spevu, tanca a scénok v podaní terajších aj bývalých žiakov tejto školy. Na základnej škole Sídlisko 2 pôsobí aj populárna tanečná skupina Varanovia a detský folklórny súbor Cifroško, ktorý už niekoľko rokov úspešne reprezentujú mesto Vranov nad Topľou.